korektor. Je to taktiež od Eveline. Magical Perfection Concealer. A mal by pôsobiť, že by mal vyrovnávať vrásky. Môžem potvrdiť, že robí to. Takže obsahuje taktiež aj tú kyselinu hyaluronovú. No a je v dvoch odtieňoch k dispozícii. Ja mám ten svetlejší. Samozrejme, ja mám takú, nie úplne bledú, ale stredne bledú pleť, alebo takú stredne tmavú, nie až veľmi. Takže mne vyhovuje tento odtieň. A ja mám teda odtieň, myslím, že to bola jednotka. Odtieň 1, odtieň 2 je tmavší, určite tmavší. No a takto sa, akorát čo nevyhovuje, nie že nevyhovuje, ale bolo by lepšie, keby to malo teda iný ten aplikátor, ale je aj takto, dá sa zvyknúť. Takže tiež sa veľmi pekne rozpracuje, netreba ho veľa. Zapracúvam ho štecom, ale potom prejdem ešte húbkou. A tiež je vlastne taký glowy, ale pekne presvetlí to očné okolie. Takže za mňa áno. Make-up Wonder Match. Je to Glow Foundation, long lasting. Môžem povedať, že naozaj aj dosť dlho vydrží. Mne teda celý deň od rána až do večera. No a je aj niacinamid, peptidy, PDRN. Teraz to PDRN je v tých produktoch takmer v každom. No a za mňa je to veľmi dobrý make-up. Ako odtieň som trafila, čo sa vlastne teším. A určite ho vypoužívam. Ja som vypoužívala už aj ten make-up Better Than Perfect. Jeden a mám kúpený ďalší, ešte v tej staršej verzii. A teraz mám teda už aj ten v novšej, ale chcem ho teda na také prvé použitie na kameru, takže ešte som ho neotvorila. No a tento je veľmi fajn. Idem si ho teda otvoriť. Takto. Ja si rozrábam a teda nanášam make-up húbkou, namočenou samozrejme, vyžmýkanou. A mne to najviac tak vyhovuje, takže krásny glow, finish, krásne kryje, dá sa vrstviť, je hydratačný. Za mňa je to veľmi dobrý make-up a podľa mňa má Eveline make-upy, že na úrovni high-end make-upov. Kľudne si to dovolím tvrdiť. No, ďalší produkt, ktorý chcem teda spomenúť vo videu, je tento lesk Diamond Glaze od Catrice. Ja ho mám teda v odtieni 040 Diamonds. Takže mne sa veľmi páčila tá farba a hneď, keď som to už v DM-ke svočovala, veľmi lichotivá farba, krásna. Naozaj, mne to pery vyživuje. Celý deň sú, samozrejme reaplikujem, celý deň teda sú tie pery krásne lesklé, vyživené. No a taktiež vlastne obsahuje, malo by to obsahovať teda kyselinu hyaluronovú. No a za mňa je to teda veľmi dobrý produkt, stojí vlastne za tie peniažky, takže tento lip gloss, za mňa je to veľmi dobrý produkt, tento áno.
tieto. Je to Cozy paletka od Profusion. Už ich mám aj dosť dobre rozpoužívané. Teraz vlastne posledné 2 mesiace sa líčim iba týmito tieňmi. No a za mňa sú veľmi fajn. Proste urobia krásne oko a vydržia taktiež celý deň. A cenovo sú veľmi dobré. Takže áno. Kupovala som si od Alverde aj túto lícenku a tento bronzer. Za mňa je to, myslím, odtieň 1 a nie som si istá. Je to stykový bronzer. No. Ktorý je to odtieň? 10, pardon, je to odtieň 10 a lícenka by mala byť 20. Tiež 10 sa mi zdá. Tak potom som si to len myslela, že je 20, ale je veľmi krásna. Tak sa rozpracuje, že je proste úplne, tá pleť vyzerá proste, ako keby tie líčka boli prirodzene tak zafarbené a také šťavnaté. Ale aj tento bronzer vyzerá veľmi dobre, alebo kontúrovacia tyčinka. Pre mňa je to veľmi pekný produkt. Mne tento produkt vyhovuje a ja mám všeobecne rada Alverde. Ja som si kúpila v Lidli na odporúčanie od Katky. Je to kanál Blonde Girl Beauty Blog. Celkom sa mi páčil, je to taký peelingový, sprchový gel. Ja som si kúpila vôňu kiwi, ale môžem povedať, že mne vyhovoval v tom, že v týchto teplých a horúcich dňoch ma to veľmi osviežilo, veľmi, ale vadila mi tá umelá vôňa, ako aj ona hovorí. A asi by som si ho už druhýkrát nekúpila, takže čo sa týka konzistencie, je taký, no, mohol by byť hustejší, ale vravím, je tam umelá vôňa a asi by som ho už teda nekupovala, takže tento. Ďalej je tu táto maska na vlasy, je kokosová. Deklarujú, že je teda tam 100% kokosový olej, teda 100% natural. Je to na suché a jemnučké vlasy, takže v podstate aj na tie poškodené. Je to teda na obnovu a na lesk. Môžem povedať, že má Baleu vanilkovú masku a je oveľa lepšie ako táto. Kupovala som to zo stránky Svet kaderníctva a naozaj viac mi sedí tá Balea. Obyčajná Balea. Takže taká mini recenzia odo mňa.